Pridelenie úlohy užívateľovi z projektu je jednoduché. Pre následnosť si vytvoríme nový projekt, vytvoríme ho pomocou templateu predloha úlohy. Tento template používame vždy, keď chceme vytvárať nový projekt alebo nový sheet pre nového užívateľa a volíme túto voľbu preto tak, že v tomto template sú prenastavené stĺpce, ktoré sú rovnaké v každom sheete, ktorý je momentálne použitý v systéme, a pre užívateľov sú zamknuté stĺpce meno úlohy, začiatok úlohy, koniec úlohy, komu je pridelená. Oni môžu meniť len status a komentár. Zabudli sme zvoliť meno projektu, takže to spravíme od začiatku. Use template zmeníme meno, nazveme ho projekt sami. Táto oblasť slúži, ak je v template použité nejaké súbory alebo diskusie alebo webformy. V tejto predlohe v tomto template nie je nič také, čiže mechanicky použijeme. Ako projektový manažér viem, že na začiatku projektu vždycky príde analýza projektu. Analýzu projektu si predstavujem, že by mohla trvať od 11. až do 17. do útorka. Viem, že pod analýzu projektu patria rôzne podúlohy, ako je finančná analýza, časová analýza a analýza realizovateľnosti. Z grafického hľadiska chcem, aby sa tieto úlohy radili pod analýzu projektu, preto použijem funkciu indent, dám ich pod a analýza projektu ako hlavný si zvýrazním. Teraz rozhodnem sa, ktorému užívateľovi chcem, aby bola táto úloha pridelená. Analýzu projektu má na starosti Michal, preto ju priradím Michalovi. Finančná analýza. Ako manažer si predstavujem, že by mala trvať od 11. začiatku projektu do štvrtku, do 12. čiže jeden deň. Časová analýza od 12. do piatku, 13. Analýza realizovateľnosti od piatku do útorku až do konca projektu. Všetky tieto úlohy budem mať na starosti Michal, preto mu pridelím. Čiže na tlačítko uložiť. Takto vyzerá základná kostra môjho projektu a momentálne je v nej iba jedna hlavná úloha a je to analýza projektu, ktorá má podúlohy. Všetky tieto úlohy chcem zaradiť Michalovi do sheetu, kde má všetky úlohy, preto ich označím všetky riadky, ťuknem pravým tlačítkom a dám copy row to another sheet, čo znamená skopíruj riadok alebo riadky do ďalšieho sheetu. Ako vidím, chcem si zvoliť Michala a ako vidíme v tejto dolnej časti je include attachments alebo include discussion, to znamená, že ak by sme k tomu mali nejaké súbory alebo diskusie, musíme ich pripojiť a áno, my chceme mať, preto sa vrátim ešte krok späť. Ak analýza projektu mu pripojím samotný projekt. Čiže ťuknem na pridanie súboru. Súbor mám nahratý na Google Drive a volá sa analytická tabuľka. OK.
A analytickú tabuľku si ešte musím zobraziť pomocou Google Drive, kvôli tomu, že Michal nemá k tomuto súboru prístup cez systém Google Drive a to sa nastavuje v hornej časti pod tlačítkom Share. Ako vidíme, som tu iba ja ako vlastník, ale chcem predať aj Michala. Nechcem, aby bol notifikovaný, chcem, aby mohol iba editovať. Môžem si vybrať užívateľské úrovne, ale chcem iba editovať. Dám uložiť. Skip send invitations. Michal je už tu, môže editovať. Dom, zapriem. Zahriem aj toto okno a teraz nám tu svieti v ľavej časti obrazovky, že je pripojená príloha k analýze projektu. Znova označím všetky riadky. Označím si všetky riadky a musím ťuknúť v ľavej časti na túto preškovanú časť. Copy row to another sheet a zvolím si Michalov a dám include attachments, lebo už som teraz pripojil súbor. Dám OK. Teraz sa Michalovi do sheetu skopírovala celá kostra tejto úlohy. Môžeme si ho zobraziť. Úlohy Michal. Vidíme, že je tu skopírovaný so všetkým. Teraz my chceme od Michala, aby začal plniť úlohu a menil jej statusy. Toto menenie statusov alebo menenie komentov chceme sledovať, alebo respektíve chceme, aby sa nám odrazilo zmena v Michalovom šíte aj v našom šíte projekt sami. Preto ťukneme pravým tlačítkom na analýza projektu a zvolíme link from cell in another sheet. To znamená, že nám spojí riadky alebo bunky medzi sebou, čiže spojí bunky z projektu sami s bunkami v úlohy Michal. To znamená, že keď Michal vykoná zmenu v tej bunke, ktorá je spojená s našou, tak tá zmena sa odzrkadlí aj u nás v šíte. Zvolím Michal, zvolím si sheet, z ktorého chcem a vidím, že tu mám tieto 4 úlohy, označím si ich všetky a mám create link. Vidíme, že v pravej časti každej bunky vznikla takáto malá modrá obrátená šipočka, ktorá znázorňuje, že sú bunky zlinkované. Ak na ňu prejdeme myškou, tak nám zobrazí, že to je iba link z úlohy Michal. To znamená, že odteraz už údaje tu, v tejto časti, ako je meno úlohy, začiatok, koniec, komu je pridelená, nemôžeme editovať. Keby sme chceli editovať, tak sa nám zobrazí iba to, že to je link, kam smeruje tento link. A keď ich chceme editovať, musíme sa presunúť do úlohy Michal, kde ich môžeme editovať už ako administrátor. Aj v úlohe Michal sa nám zobrazilo v pravej časti bunky šípka, ale šedá, ktorá určuje, že je to link out, že je to prelinkovanie von smerom na projekt sami. Teraz každá zmena v úlohe Michal sa odzrkadlí aj v projekte sami. Zmenili sme status na in progress a táto zmena sa nám odzrkadlila aj v projekte sami, ako vidíme. Teraz máme dve možnosti, ako sledovať tieto zmeny. Buď si nastavíme pripomienku na zmenu v projekte sami, alebo si nastavíme pripomienku na zmenu v šíte Michal, v šíte úlohy Michal.
Ak by sme chceli teda byť pripomienkovaní na to, keď Michal zmení status úlohy, klikneme si v projekte sami na Alerts, zvolíme New Notification a zvolíme Pošli mne e-mail hneď, ako sa zmení status. Ako sa zmení status. Práve vyskočí potvrdzujúce okno. A teraz ako náhle Michal alebo niekto, kto má na to oprávnenie, zmení status v jeho šíte, táto zmena sa nám odzrkadlí aj v projekte sami a hneď sme na to upozorňovaní. Teraz túto pripomienku vymažem a taký istý efekt dosiahneme, ak si pripomienku zadáme aj v šíte úlohy Michal. Takže môžeme tu na Alert, zvolíme New Notification a pošli užívateľovi e-mail. Chcem, aby mi hneď prešiel e-mail, keď sa niečo stane. A keď sa čo stane, keď sa zmení status. Rozdiel medzi týmito dvoma pripomienkami je taký, že ak má Michal vo svojom šíte viacero úloh, ktoré sa ma netýkajú, alebo nechcem, aby sa ma týkali, tak pomocou tejto metódy, v ktorej sme teraz, tejto druhej, nám aj zmena pri úlohách, ktoré sa nás netýkajú, ktoré nemanažujeme, tak nám budú chodiť pripomienky a upozornenia o nich, ale ak použijeme iba túto prvú metódu upozorňovania, potom nám budú chodiť iba pripomienky týkajúce sa statusov v projekte sami. Teraz keď si zoberieme užívateľský pohľad Michal, tak Michal po prihlásení vidí, že má nové úlohy, vidí, že prvý status je in progress, môže meniť iba statusy a pridávať komenty. Ak chce, môže si zobraziť súbor, ťukne na analytickú tabuľku, lebo chce vidieť ten súbor, ktorý je tam pridaný. Tým, že sme v pravej časti mu pridali užívateľské oprávnenie, môže editovať a pridávať čokoľvek. Ak chceme, mohli sme mu pridať iba užívateľské práva na zobrazovanie dokumentov. Okay. Uloženie, čiže Michal mohol pridať to 1, 2, 3, zavrel to. A my teraz ako projektový manažer, Michal, ešte sa vrátim späť k úlohe Michal ako užívateľ by mal zmeniť status po každej zmene. Alebo pridať koment, že zmenil som súbor. Vrátime sa teraz k projektu sami. Využiť. A keď projektový manažer teraz ťukne na svoj pôvodný súbor, vidí, že došlo k zmene 1, 2, 3. Ak by chcel vidieť, kto spravil túto zmenu, alebo kedy sa stala, ťukne na File a vidí tam History, See Revision History. A tu vidíme, kto zmenil. Dneska zmenil som to ja, lebo som bol prihlásený ako ja. Inak by tu bol Michal. A aké zmeny boli spravené a kedy boli spravené.